Moje prvé cestovateľské zážitky a dobrodružstva začínajú v Košiciach, odkiaľ sa presuniem približne 12 km severovýchodne do obce Budimír. Traduje sa, že názov obce vznikol na základe slovného spojenia Budimír. Prvá písomná zmienka o tejto obci pochádza z roku 1289. Budimír vznikol spojením dvoch častí osád, a to Veľkého a Malého Budimíra. Začiatkom 19. storočia v tejto obci postavili lihovar známy ako Palienčáreň, ktorý si v širokom okolí získal veľmi dobrú povesť. Budimír je pomerne bohatý na historické pamiatky, vďaka čomu sa môže táto obec pochváliť až dvoma kaštieľmi. Ešte predtým, ako sa spoločne pozrieme na tieto historické kaštiele, navštívim jeden zaujímavý žiliarský dom, ktorý sa nachádza hneď vedľa hlavnej cesty. Tento do očí bijúci modrý domček, nazývaný ako Belavá chyška babky Strakovej, má podľa odhadov približne 200 rokov. Okrem strechy je takmer v pôvodnom stave, s pôvodnými dverami aj oknami. Tento domček je zaujímavý aj tým, že v ňom nie je zavedená elektrina, plyn či voda. Počas druhej svetovej vojny sa v dedine nachádzalo niekoľko takýchto domčekov, ktoré pôvodne slúžili ako podnájomné byty pre rodiny žiliarov, z ktorých sa niektoré v obci usadili natrvalo. Takéto gazdovské domy sa murovali väčšinou z tehal v kombinácii s pieskovcovým kameňom. Niektoré steny dosahovali hrúbku až pol metra. Unikátom je podlaha v prednej izbe z udupanej hliny vyhladenej mazanicou, pozostávajúcou zo zmesi blata, pliev a kráľských vajen. Poslednou stálou obyvateľkou tohto domu bola babka Straková, ktorá v roku 1998 zomrela a odtedy žiliarský dom chátral. Až v roku 2003, kedy ho kúpili súčasní majitelia, prešla tento schátraný dom postupnou rekonštrukciou, ktorá trvala približne 10 rokov. Tento domček je zaujímavý aj tým, že ho súčasní majitelia opravili bez použitia moderných technológií či moderných materiálov. Priestore pozemku rozlenie celých 4 árov, ktorý je ohradený klasickým dreveným plotom, sa nachádza klasická studňa a šopa, ktoré je zbierka poľnohospodárskeho náradia. V zadnej časti pozemku nájdete klasickú drevenú latrínu a na jej južnom okraji dreveného plota stojí kaplnka so slnečnými hodinami. Z Belavej chyšky babky Strakovej sa presuniem do parádneho dvora u kaštieľu, ktorého miestni volajú po patrónovi hasičov Florian. Toto neskorogotické pánske sídlo bolo v 16. storočí prestavané na kaštieľ. Až v druhej polovici 18. storočia ho znovu prestavali a upravili do rokokovo klasicistického slohu. V tomto období už boli vlastníkmi kaštieľa pravdepodobne Ujháziovci. Z pôvodného honosného interiéru sa do súčasnosti nič nezachovalo, pretože po príchode sovietských vojsk bol tento kaštieľ úplne vykradnutý. Po vojne sa v ňom nachádzala miestna knižnica a hostinec. Posledná rekonštrukcia tu prebehla v roku 2017. V súčasnosti je v kaštieli zriadené obecné informačné centrum Budimír. Hneď vedľa tohto kaštieľa sa nachádza pánska kúria z prvej polovice 17. storočia. Kúria je prízemná obdĺžniková budova s jednoduchými symetricky riešenými oknami. Na južnom príčeli bola pôvodne priestranná drevená veranda zdobená vyrezávanými umelecky hodnotnými ornamentami pripomínajúc lovecký zámoček. Žiaľ, táto veranda bola v nedávnej minulosti úplne zničená. Po druhej svetovej vojne sa v kúri zriadil byt pre štátneho zamestnanca a v jej druhej časti bola umiestnená lekárska ordinácia. Neskôr v nej bola umiestnená kinosála, materská škola a pošta. Momentálne sa kúria nachádza v havarijnom stave. Našťastie sa v roku 2018 začala prvá etapa rekonštrukcie strechy a celková rekonštrukcia tejto kultúrnej pamiatky trvá do dnešných dní. Oproti pánskej kúrii sa nachádza mohutná historická sýpka, ktorá bola postavená v 18. storočí. Pôvodne táto sýpka slúžila ako strategická zásobáreň obilia pre celé pánstvo. Pod sýpkou sú priestranné hlboké pivnice, ktoré pôvodne slúžili ako obrovské chladničky na uskladnenie rôznych druhov potravín, vína a mesa. Momentálne sa v tejto sýpke nachádza už len sklad starožitností, ktoré sa predávajú na miestnej burze, ktorá sa koná každú tretiu sobotu v mesiaci.
pánskeho dvora sa presúval k najstaršiemu kostolu, ktorého základy boli položené v máji 1797. Tento evangelický kostol dala postaviť Anna Rosina Pulsky, vdova po Danielovej Uházim. V samotnom kostole sa nachádza aj krypta, v ktorej sú pochovaní členovia tejto rodiny. Vchod do tejto krypty bol zamurovaný v 70. rokoch minulého storočia. Pred hlavným vchodom do kostola sa nachádza pamätná tabuľa, ktorú dal postaviť prvý dozorca tohto kostola, Jozef Uházy. Najvýznamnejším členom tejto rodiny bol Ladislav, o ktorom bolo známe, že bol veľkým lokál patriotom. Narodil sa v roku 1795 na rodinnom panstve v Budimíri. Oženil sa s Teréziou Varady Sakmary z Lučivnej, ktorá bola vnúčkou grofa Morica Beňovského. Po vypuknutí americkej občianskej vojny napísal Ladislav Uházy ministrovi zahraničia Williamovi Sevardovi žiadosť, aby bol vymenovaný za amerického konzula v Uhorsku. Vzhľadom k tomu, že Spojené štáty americké nemali konzulát v Budapešti, prezident Abraham Lincoln vymenoval Uházyho za amerického konzula v Taliansku. Po krátkej zastávke v evangelickom kostole a zoznamení sa s členmi rodu Uházyovcov sa presúvam k druhému kaštieľu, v ktorom sa nachádza aj Múzeum historických hodín. Len pre zaujímavosť, tento kaštieľ dal postaviť v druhej polovici 18. storočia sám Ladislav Uházy ako svoje poľovnícke sídlo. Tento kaštieľ je klasicistická tereziánska stavba s neskoršími vnútornými úpravami z roku 1812. Počas slovenského štátu bol v priestoroch kaštieľa umiestnený colný úrad a žandárska stanica. Neskôr tu bola presunutá na hornom poschodí miestna škola s jedálňou. Až v roku 1985 pristúpilo Slovenské technické múzeum v Košiciach ku rekonštrukcii vrátane úprave parku, ktorá trvala 5 rokov. Dnešnú podobu kaštieľ získal v roku 1990, kedy bola verejnosti sprístupnená prvá múzejná expozícia. V súčasnosti sa vo vnútorných priestoroch kaštieľa nachádza expozícia historických hodín zo zbierkového fondu Slovenského technického múzea a Východoslovenského múzea v Košiciach. Momentálne sa v kaštieli nachádza približne 140 exponátov vrátane hodinových mechanizmov z vreckových hodín. Historické hodiny boli zozbierané zhruba v 60. a 70. rokov 20. storočia. Väčšina exponátov je zo súkromných zbierok. Súčasťou expozície kaštieľa je jej pestrá paleta galerijných aktivít. Pravidelne sú vystavované diela výtvarného umenia či fotografií. Otváracia doba tohto múzea je od utorka do soboty, a to od 9. do 17. hodiny. Každá prvá nedeľa v mesiaci má vstup zdarma, a to v čase od 10. do 17. hodiny. Ostatné nedele je múzeum zatvorené. Vstupné sú pre dospelú osobu 2 eurá. Viac informácií nájdete na webovej stránke Slovenského technického múzea v Košiciach. To by bolo na dnes z mojej strany všetko. Okrem týchto historických pamiatok sa v Budimíri každý rok koná budimírsky polmaratón Kasoviaka Pioneer Cross. Nezabudnite dať odber či už na mojom YouTube kanáli, Facebookovej stránke alebo na mojom Instagramovom profile, aby som nezabudol. Vedeli ste, že 2. marca v roku 1849 prechádzali obcov Budimír Ľudovič Túr a Jozef Hurban? Že nie? To nevadí, viac pikošek a zaujímavých informácií vám prinesiem aj v nasledujúcej druhej časti, v ktorej navštívim nedaleké kostoly nad Hornádom a družstevnú pri Hornáde.